Kamenná kniha pomníkov v histórii začatá niekedy v polovici 18. storočia. Oni krášlia miesto posledného odpočinku. S vďakou spomíname. Len šum lístia majestátnych bries prerušuje modlitbu a hlboké ticho doplňuje pietu všetkým, čo ešte nedávno kráčali vynovenými dlažbami ulic. Priateľský dotyk ramena a chlapské stisnutie ruky, i keď virtuálne, nahrádza nezvyčajné stretnutie s minulosťou. Nie, nebudeme hluční, len tichúčko povedieme debatu o veciach minulých a okienkom filmu nazrieme do súčasnosti. Obyčajné zmeny a časté návraty s nástojčivosťou riešenia menia naše i svetové dianie. Šťastie nám prisúdilo nečakané stretnutie, aby vyhovelo nám i vám. Dávno zapadla svetová sláva Slovákov, čo ťažili železnú rudu a drahé kovy. Kto to dnes nezakryjúci oči na všeličo dobre zabudol? To len architekti či betónoví králi, stojaci v blúdnom proti sebe, postihnutých hviezdnou chorobou, nič nechápu. Nakoniec nás i vás rozsúdi čas. Sledujme 30 rokov práce maliara Ľudovíka Hulu, tvorcu slovenského dekoratívneho maliarstva, ktorého dielo predstavuje pokus o syntézu medzi odkazom ľudového umenia a výtvarnou modernou na pôde domácej umeleckej tradície. Spočiatku naňho pôsobí Paríž a ruskí formalisti, napríklad Chagall. Fulan však ide ďalej, vytvára svoj osobitný názor. Signor, to je to tam dolu podpísané.
Andrej Hlinka. Večná pamiatka mesta Ružomberok. No dobre. Že po skoro 50 rokoch si spomenul Ružomberok na Hlinku. A dovtedy nebolo ho slobodno spomnúť, a keď ho spomli ako zločinca. Od jeho nastúpenia na Ružomberskú faru 1905 až do konca, až do svojej smrti. Bola to Hlinková fara. No tak teraz sme práve pri vchode do bývalej jedálne. Návštevník, keď tam prišiel, tak dosť ďaleko na konci ho vítal Hlinka. Táto miestnosť bola klenutá, tiež všetko štýlové, renesančné. Môj návrh je bývalého kaplána, a okrem toho aj človeka od fachu, je, aby sa pôvodný tvar tejto miestnosti obnovil. Totiž medzi tým už zrušili tú jednoduchú, tú znešenú veľkosť, jednoduchosť. Slovom tak požobrácky, po proletársky, alebo takto úplne krásu zničili. Bez zmyslu pre krásu. Ja nerád mám veľké hlasné slávnosti. Za tým býva mnoho prázdnoty. A Slováci sa musia odučiť mnohého rečnenia, vykrikovania, slávnostenia, neviem čoho. A seriózne rozmýšľať aj a treba aj seriózne oslavovať. Takže ja sa na teraz všetky tieto slávnosti, teraz okolo Hlinku, tak skepticky hľadím. Náhle vybúšenie, rečnenie a všeličo. A čo stálo za tým? Čo je všetko za tým? Tých 50 rokov, tých bohopustých, musím povedať. Politik a národovec zostáva aj v pamäti doktora Pavla Čarnogurského. Hlinka to nebol, by som povedal, osobnosť zo spoločnosti vytrhnutá. Ako by nám dejiny poslali jeden symbol, ktorý všetko obsahuje, len to pozitívne, čo národ potrebuje. Ja sa pamätám, keď on jedenkrát bol u nás na návšteve, no takedy na krátku návštevu prišiel. A takú tému si dali, neviem, jeden s takým prišiel. No, že čo by si prijal jeden raz, kde by chcel byť pochovaný. On povedal, mne na tom nezáleží. Ja som skoro 40 rokov v Ružomberku účinkoval. Už potom on tak občas k nám prišiel na takú krátku návštevu, vždy s niekom, zvlášť s pánmi kaplánmi. No trocha porozprávali, o tom sympatizoval, otec bol 4 roky starší. No a keď išiel za farára do Sliačov, tak môj otec aj s rodinou išiel s ním, aby mu vypomohol tú faru tam usporiadať. Potom sa vrátil domov, otec, a išla k nemu sestra, otcova, už aj jeho. A tá bola do toho času tam, kým neišiel za farára do Ružomberka. Ona sa potom vrátila sem do svojho jednoduchého domu v Černovej a tu by. No a politika už bol od mladosti politikom. Narodí, no tak jemu bol národ v prvom rade. Všetko. On za národ pracoval. Tak, ako bol podpísaný Šani. Za Boha život, za národ slobodu. No za národ. On už sa rodine veľmi nevenoval, to len ako povedám, občas nakedy k nám prišiel. Ak si urobili takú, hádam, ako vychádzku, ale on sa venoval už politike. Barva v barve, línia k línii. Vzniká radostný obraz rolníckej svadby.
Zasa jedno hotové dielo. Maliar ešte nevie, že po 20 rokoch práve ono mu opäť prinesie veľkú cenu na svetovej výstave. Za tými úspechmi bude späté dielo, na ktoré sa majster farby ešte len chystá. Ako mladý kňaz a priateľ ľudu venoval som sa ochrane slovenského ľudu. Videl som jeho chudobu a opustenosť a ľutoval som ho. Ako mladý farár v Seliačoch venoval som sa družstovníctvu, lebo som videl, že ľud vyžierajú rozličné pijavice a hyény. Založili sme v Dolňom Liptove od roku 1894 19 potravných družstiev. Napísal som návod o zakladaní družstiev, viedol som kvitnúci Sliačanský spolok potravný, navštívoval som Černovú, ľubčú, teplú, ľudrovú osadu Biely potok, písal som systematické články do Slovenského hlásnika každý mesiac. V roku 1905 som prešiel do Ružomberka, navrátil som sa k môjmu detinskému športu. Ako je známo, narodil som sa v Černovej z chudobných sedliackých rodičov. Otec bol putníkom a faktorom, ako takový naučil ma milovať vodu a zábavu okolo váhu. Bývali sme v Černovej na brehu peniaceho sa váhu. Otec chodil šplťaný dolu váhom na Veču, do Komárna, do Bezdáňa, do Oršavy a ja som sa tešil v krásnych, pohrávajúcich sa rybičkách čistého váhu. Moja nárživosť sa vyviňovala vo mne od detinstva. Už ako 10-ročný chlapec pásoval som úzky alebo jahniatka. Najradšej sme šli s husami na váh ku Píle do Čutkova. Píla bola vystavená na ústi Čutkovského potoka, vtekajúceho do váhu, bohatého na maličké rybičky, lejšovky, lipníky
abstrúžiky. Chytali sme najprv lejšovočky. Malé, chutné, žlté, zlaté rybičky. Tým najrozmanitejším spôsobom. Chytali sme ich najprv do koša. Založili sme celé korito s kalami a s úplatami z blata nechali sme len na prostriedku malý otvor, toľký asi ako bol kôš, vrece alebo filfas. Kôš sme položili do otvoru a od vrchu drevenými žrtkami sme hnali rybičky dolu vodou. Do chobotu alebo do koša. Bola to radosť, keď sme chytili 2-3 lejšovočky maličké ako palec na 6-8 cm dlhé, hladili sme ich, boskávali sme ich. Čo sme mi dbali, či husy neodišli do škody, alebo či nepreplávali cez váh na Hrbolcovú, na to sme mi úplne zabudli. Lejšovky, ktoré náš ľud menoval aj krditorkami, chodili celé krdle. Tak sme na konci svojej cesty, ktorá na faru vždy končí v pivnici. Tak pravda, že Hlinka, ako mal veľkú lepú faru, tak mal aj povestnú pivnicu. Hlinka mal víno dobré, lebo na tom si dal záležať. Tak to už stalo sa nie je často, že nás tam vzal dolu do pivnice. Keď bola kalná voda, museli sme si vynájsť iný prostriedok. Zohli sme špendlík, alebo kúpili sme si gramárku a urobili sme malú ulicu a hádzali sme ju, kde sme cítili ryby. Niekedy sa nám obesila aj plodička. Tak sa menovala Malá biela rybička. Časom som vyrástol z tohto milého, detinského a málo produktívneho športu. S vekom rástla rybárska náruživosť a váh bol pre rybára pravou lakôtkou. Nemusíme ju hľadať, leží prikrytá nánosom prachu 10 ročí v múzeách, archívoch a depozitoch, tiež na uliciach a v zoskupení ošumelých budov, stavieb, námestí, parkov a všetkého, čo tvorí náš malý svet. Minulosť zaznamenala nie len pokojný život, ale i časté vojny a sústavný zápas o každodenný chlieb. Matnú predstavu vykresľujú archívne fotografie ako spomienku na staré dobré časy. Stačí povoliť úzdu fantázií a stretávame sa v minulosti, o prítomnosť sme bohatší. Krása našej zeme nepochádza od kvetov, slnka, hmiel a snehu, ale aj od človeka, čo dotvára obraz rodnej zeme krásou svojho diela. Kamennou cestou, vyrezávaným štítom, vtáčou búdkou, panelákmi, továrenskými komínmi i prúdovými lietadlami. Krása našej zeme je odveký súzvuk človeka a prírody. Pravda, že krása vzniká a zaniká spolu s človekom. Zem bez človeka je iba pustá, bezútešná planéta. Iba v človeku si uvedomuje svoj zmysel pre krásu. Spoznali sme svoju zem na úsvite detstva, spoznali sme jej nezrozumiteľnú čiaru na obzore. Človek sa rodí na jar a zomiera v jeseni. Prichádza a odchádza po oblúku dúhy. Príroda bola jeho chrám i škola. Učila ho fyziku, metafyziku, poéziu i dialektiku.
Učila ho, čo je zmyslom života. Jar ho učila 1000 ráz znova vstať, leto ho učilo trpezlivosť, čakať na pravý čas. Otcovou rukou sa nám privraví sekera, hrable nám pripomenú tichú výčitku a zo spomienok, ako zo zasypanej studne, ticho zažblnká je pieseň. Všetko vôkol nás pretvára a mení, kolobeh zostáva. Takto by mal vyzerať ozajstný človek. Neustále hovoríme o tom, že sme najvyspelejším druhom. Sú ľudia, ktorých možno smelo nazvať hrdinovia. No ozajstní hrdinovia sú obyčajní ľudia, ktorí nestrácajú hlavu, čo udržia hranicu, čo sami určili. Život je ako šach. Treba myslieť na niekoľko ťahov dopredu a len potom hrať. Priamka alebo krivka. Ako budeme kráčať? Zvolíme si dobro či zlo? Prečo vymýšľame nové technológie a nové spôsoby, ako zničiť planétu? Je to jasné. Človeka charakterizuje chamtivosť. Ľudia od nepamäti chceli viac ako mali. Život žijeme len raz. Treba si ho vychutnávať. Národnosť pamiatky nezakladá protokol, ale snaha ľudí dosiahnuť takú úroveň pamiatky a svojím významom presiahne stimuly očakávania. Navždy budú majstri pera a šteca medzi nami. Nemali sme medzi sebou Benku, Galandu či Bazovského, no susedia z Oravy, spoza Brestovej nám prichodia Kukučín, Hviezdoslav a ďalší. My sa hrdíme našim Hlinkom, Fulom, Dúbravcom, Lichrdusom, Uhlárom, Makovickým, Tinákom, Veselom, Jančekovcami a tak ďalej. Z nich mnohí pobývali v cudzine a zbierali kamienky do ruženca, čo visel doma na stene opustenej izbietky. Dávno pred Fulom skladali kamenné mozaiky v mestských kameňolomoch podnikatelia Jančekovci. Na prelome minulých storočí v období absolútnej maďarizácie budil a burcoval slovenský národ černovský rodák farár Andrej Hlinka, jeho kaplán Ladislav Hanes na Starého Pána a väznice väčšinou obsadené Slovačov. Neprajníci nám predhadzovali, že sme nemali osobnosti. Vraj sme žili len tak pre seba, pre svoje deti. Národnostný zápas, povedal Andrej Hlinka, nie je vec nejakých agitátorov. Je to hospodárska, kultúrna a sociálna otázka. Do jej rámca zapadajú hory, pasienky, ďalej školská otázka, nevynímajúc administratívu. My predsa máme právo na školy v našom národnom jazyku. My sa bezpodmienečne pridržiavame našej kultúry. Od nej sa za žiadnu cenu odvrátiť nedáme. Našu pamäť navždy poznačila vyoraná osvieteným oráčom. Aj my sme mali svojich, čo za spravodlivosť pozdvihli svoj hlas. Živiť vždy potrebuje smelých, čo chcú a vedia ísť vpred. Búria národ, boria staré a objavujú neznáme.